Som presvedčený, že ak kvôli niečomu vznikol vesmír, tak vznikol kvôli tomu, aby vznikol život. Pretože bez života by ten vesmír nemal kto vnímať. Život je ale závislý na 4 elementoch, a to je zem, vzduch, oheň a voda. Ak by sme vypustili čo je len jeden z týchto elementov, nemohol by sa zrodiť 5. element, a to je život. A život znamená láska. My ľudia sme ale nositeľmi takisto takýchto elementov. A to sú naše emócie. Láska, radosť, ale aj bolesť a smútok. My Rómovia v našej kultúre sme s týmito elementami, emóciami pracovali stále. Či už boli narodeniny, krst, ale aj pohreb. Volám sa Oto Bunda a dovoľte mi, aby som vám predstavil klenot našej rómskej kultúry Halgato. Hej, dedik tu mamo preke blakava, ke tu rovibna. Aha. Hej, deme som ti hej, da ti ročavo. Hej, da mi rojilo bud duka. Ado. Ejde mulani baru žarel man mire apsa avrime. Ejde o apsora, ejde o paripe. Ejde muka vodo, jem rodí. Ejde o apsora, ejde o paripe. Ejde muka vodo, jem rodí. Drahí priatelia a milovníci hudby a kultúry, veľmi rád by som vás všetkých poprosil o podporu pre zachovanie nášho hudobného klenotu Halgata. V teaseri ste mali možnosť vypočuť si Halgat s kytarou v podaní Angela Nováka a mňa. Keďže naša rómska tradičná hudba je postavená hlavne na cymbalovej muzike, v dokumente sa vám predstavia jedny z najlepších cymbalových kapiel z Česka a Slovenska v rôznych formáciách. V dokumente vám predstavím obsah a spôsob predávania Halgata tak, ako mi bol daný, ako som ho zažil, ako ho vnímam a ako ho cítim. Halgato nie je iba hudba. Je to spôsob, ako rozprávať zo srdca do srdca. Ale hrozí, že počas jednej generácie tento klenot môže zmiznúť. Už pred niekoľkými rokmi som zaznamenal neúctu voči tomuto Halgatu, pretože moderné rómske kapely z týchto Halgat začali robiť disco, bossanovu a v poslednom rade aj AI. Najviac ma zamrzelo, keď som zistil, že mladé rómske generácie tieto Halgata už nepoznajú v pôvodnom znení, ale ako prerábky. Cítim, že som súčasťou poslednej generácie, ktorá nesie odkaz našich predkov. Našim predkom týmto chcem vzdať úctu a hold a urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som tento klenot zachoval.